Pri mikrofóne mám Dalibora Cicmana, CEO Jimbimu, takže díky moc, že si dneska dorazil. Ďakujem pekne za pozvanie. Mal si dneska workshop na tému budovania tímov, OKRs, leadershipu, strategický taký pohľad na ten celý váš biznis a nechal si tu brutálne fakt hodnotné know-how, za čo ako sme veľmi vďační, vážime si to. Tak ako by si ty zhodnotil dnešnú akciu, ako sa ti to páčilo? Mne sa to veľmi páčilo, hlavne z pohľadu, že tí ľudia boli úplne z toho nadšení, množstvo otázok, čiže ja som to celé stával tak, aby to bolo čo najviac prínosné, že snažil som sa to repiť veľmi empaticky voči ním a veľmi ma tešilo, že to bolo toto moje očakávanie naplnené. Super, fakt veľká vďaka. Keby sa pozrieme na 23 v Jimbime a sledujem to LinkedIn, takže viem, že bol úspešný, ale keby si to mal teda zhodnotiť z tvojej pozície. Tak my sme mali, akože ja to môžem asi skoro každý rok povedať, že máme za sebou rekordný rok, najlepší rok, tak to bol aj minulý rok, čiže dosiahli sme skvelý rast 66%, čo pri našich číslach je ako naozaj vysoké percento, že posunuli sme sa až na 70 miliónov eur a taktiež aj tá profitabilita bola skvelá, že tých 17 miliónov v slovenských pomeroch je tiež veľmi fajn číslo, čiže myslím si, že celý tým môžeme byť na to hrdý. Super, gratulácia veľká. A čo rok 24, aké máte plány na tento rok, možno aký obrat cielite? Tak tento minulý rok si myslím, že sme mierne overperformovali budget, že to dopadlo lepšie, ako sme plánovali, tak teraz sme si dali tiež ambiciózne plány, ale nie až také, čiže chceli by sme dosiahnuť tržby až 240 miliónov eur. Máme množstvo veľmi zaujímavých automatizačných projektov v logistike. Chceme sa zamerať na trhový podiel v DACH regióne, čiže ja sa na to veľmi teším. Super, držím palce a fakt ste veľká inšpirácia aj ty, aj vaša firma, práve myslím celý e-commerce segment na Slovensku a možno nielen na Slovensku, takže gratulujem a vidíme sa na ďalších akciách. Ďakujem pekne, Mišo, a aj ja tebe ďakujem za tieto akcie.